Nie, hádali sa, áno. Defekt! Ja som vždy pripravený. A keď je 35? Ja som s tým kedysi umýval, ale... Nie, hádali sa, áno. Ale keďže ma jeden bude. Neskúšal už dávnejšie. Jo. Nie. Čo tu púka? Ty si nabrzdil, ty špina! Zatiaľ v pohode. Hovorí, že ty je správny prevod, Ferko. Tak schválne som šiel na jej profil. 8 príspevkov za deň, za jeden. Lebo jebe. To je ako dobre, že tam nemám. Kokos. To z toho si 3-krát zmení profilovku za deň. 4-krát jebne odinatý koko na úlomky ženy a dobre. No si jebe. Nerob však počkaj, tu budú mať. Ja, tu máš. Nerob. Ty máš pliekať, ja to s tebou nehrám. Ale toto bude nebezpečné. Oh shit. A nejde. Nejde. Ale hen tam bude asi také väčšie. Ale to je iba tvoje, to je v pohode. Jaj, kurva. Voda. Áno. A potom zbehneme cez tento druhý kopec. Ideme na tú skránku, to by bola keška. Ale ja nechcem byť celý mokrý. Toto asi nedám. Zadávaj, ideš. Tá je tvoja. Vyskúšaj kolo kraja. No poj, nezastavujem, máme spoždení. Ty vole. To sú iné mňavky toto. Počkaj, počkaj. Toto bude ono hore asi, nie?
To je pekný chodníček, ty vole. Ne? To bude dole výživné. Nie, pomaly. S citom. Tak malý, že keby tam nič nebolo. Vyhodilo! Oj! Kokos! Ja nemám ruksak! Nie! Ty sa tu dotrepeš, no? Piči. Si zlú stopu urobil. A tam zabralo do tej najhlbšej vody. Čo toto? Ty pičo. A čo bolo? A čo bolo? Dobre. To je celkom. Či si vás to ojebati? Či si vás to odpliekati? Ja neviem. Kde? Kde? Niečo? Či čo? Videl som. Jam. Piči. Evo, do toho Rigona. Kurva, to sa šutre. Jaho. To bolo brutálne. Ty vole, čo bolo toto? Ja som tam skoro letel, ty kokos. Takú bombu do... Keby som ja nemali takéto bajky, tak už sme piči obidvaja, tomu ver. Ty si letel cez rajdy. Počkaj. Defekt. Mám defekt.
Ňam! Doľava. Teraz mám furt kokosky pocit, že mám prázdne koleso. Čo? Prestaň! Čo robíš však? Oho, troška ma to pýta. Kameňa do piče. Ty kokot. Skurvený kameň z pičeny. Čo je to? Ale tréning pekný.